Meno Celsius pozná u nás asi každý z označenia stupnice merania teploty. Tento významný švédsky vedec sa narodil práve 27. novembra v roku 1701. Vynašiel moderný teplomer a jeho stupnica sa ujala takmer na celom svete okrem Ameriky, kde zostali verní Fahrenheitovi. No a koľko celziových stupňov nám príroda nadelí v nasledujúcich dňoch, tak to sa dozviete v dnešnej predpovedi počasia, pri ktorej vás vítam. Dobrý večer. V počasí nad Európou dominujú dva tlakové útvary. Nad naše územie a tiež aj do strednej Európy zasahuje a bude zasahovať mohutná tlaková výš, ktorej stred sa nachádza na severovýchode až východe Európy. No a nad západnou Európou sa prehlbuje oblasť nízkeho tlaku vzduchu, ktorá bude mať zajtra stred nad Pyrenejským polostrovom. S ňou sú spojené tieto oblačné pásy, ktoré zostanú západne a juhozápadne od nášho územia. Ale na západe a juhu stredného Slovenska môžu predsa len okrajovo ovplyvniť počasie aj na našom území. Zrážkové polia sú sústredené tam, kde sú frontálne systémy, čiže aj zajtra ich očakávame najmä nad juhozápadnou Európou, a to nad Španielskom alebo Portugalskom, a pršať bude aj nad Talianskom. Smerom na východ a severovýchod sa zrážky vyskytujú iba v dôsledku pôsobenia tlakovej výše, teda budú vypadávať z hmly alebo nízkej oblačnosti. Ako som už spomínala, na západe a juhu stredného Slovenska môže z oblačnosti teplého frontu slabo pršať. Alebo to budú zrážky zmiešané, výnimočne aj snehové. A to preto, lebo ich očakávame najmä v noci a v ranných hodinách, kedy budú teploty nízke. Čo sa týka teplôt, tak do vnútrozemia Európy prúdi od juhozápadu až juhu teplý vzduch. Blokovať ho však môže tlaková výš od severovýchodu, v ktorej sa udržiava chladný vzduch, a preto na severovýchode Európy prevládajú celodenné mrazy. Tak uvidíme, kto tento súboj vyhrá. Zajtra sa bude Slovensko nachádzať v teplotnom pásme od 0 do 5 stupňov. Každý meter za sekundu naviac v rýchlosti vetra je pri sichravom počasí na pocit nepríjemnejší. Za normálnych okolností sa dá úplne v pohode vydržať rýchlosť vetra do 30 km za hodinu, ale nie, keď je hmla alebo zamračené, čo dnes pocítili najmä na juhozápade Slovenska. Zajtra bude vietor fúkať prevažne od východu až juhovýchodu rýchlosťou zhruba do 25 km za hodinu. Hmly, nízka oblačnosť a lokálne mrholenie. Také bolo dnešné ráno nielen v Bratislave, ale takmer na celom Slovensku. V takomto počasí si treba nájsť nejakú aktivitu, aby človek neprepadol jesennej depresii. A úplne najlepšie je tráviť tieto dni na horách, kde dnes mali úplne iný svet. Obloha bola prevažne slnečná, ale vzduch bol chladný. Preto sa vám okrem slnečných okuliarov zišli najmä teplé šály a čiapky. Zajtra sa končí posledný pracovný novembrový týždeň, ale to nič nezmení na tom, že sa budú v popoludnejších hodinách tvoriť kolóny z väčších miest smerom na vidiek. Jazdite pozorne, pretože dohľadnosť môže byť znížená v dôsledku hmiel alebo nízkej oblačnosti, z ktorej môže aj mrholiť. Pri slabom daždi sa na juhozápade Slovenska môže tvoriť aj poľadovica, tak radšej znížte rýchlosť a zvýšte opatrnosť. Nastávajúca noc bude ako tá predošlá, teda hmlistá alebo zamračená nízkou oblačnosťou, z ktorej môže opäť slabo mrholiť, ojedinele aj mrznúco, takže povrch ciest môže byť klzký. Na juhozápade sa v ranných hodinách môže slabo rozpršať, alebo to budú zrážky zmiešané a niekde dokonca aj snehové. Na horách a ojedinele aj v nižších polohách má byť polojasno. Do rána sa vzduch ochladí na +2 až -4 stupne. Pri vyjasnení však má byť ešte chladnejšie a teplota poklesne do -6 stupňov. To, že k nám bude zajtra prúdiť teplejší vzduch, sa skôr prejaví častými a hustejšími hmlami ako oteplením. Ak však vykukne slnko, tak bude hneď príjemnejšie. Na západnom Slovensku sa teda budú v ranných hodinách vyskytovať husté hmly alebo bude zamračené oblačnosťou, z ktorej môže slabo mrholiť. Pozor na slabé zrážky, ktoré môžu v ranných hodinách na ceste namrzať. Teplota vystúpi na 3 až 5 stupňov. Fúkať má východný až juhovýchodný vietor rýchlosťou do 25 km za hodinu. Podobné sichravé jesenné počasie bude zajtra pokračovať aj na strednom Slovensku. To znamená, že prevládať bude hmla, nízka oblačnosť a s ňou sa môže objaviť aj mrholenie. Výnimočne sa aj v nižších polohách nájdú miesta, kde uvidíte slnečné lúče. Tie vyššie budú na tom lepšie, takže ak sa vyberiete do hôr, bude prevažne iba malá oblačnosť. Na juhu môže miestami slabo pršať, alebo to budú zrážky zmiešané. Na severe vystúpi teplota na 0 až 3 stupne, na juhu sa oteplí, ale iba do 5 stupňov. Fúkať tu má slabý vietor. Ani východ našej krajiny nebude zajtra výnimkou. Aj tu sa bude v ranných hodinách udržiavať hmla alebo nízka oblačnosť, z ktorej môže slabo mrholiť. Vyskytnú sa však aj miesta, a to najmä tie vyššie položené, kde sa ukážu aj slnečné lúče a bude polooblačno. Teplota sa pri slabom vetre vyšplhá na 0 až +3 stupne.
Na horách dopomohlo ochladenie najmä k tomu, že sa môže naplno zasnežovať. A ak nás pani príroda neprekvapí, tak lyžiarska sezóna už klope na dvere. Zajtra bude počasie na podhorí zväčša hmlisté alebo zamračené nízkou oblačnosťou aj so slabým mrholením alebo snežením. Vyššie polohy budú mať prevažne polooblačné počasie. V nadmorskej výške 1500 metrov budú zhruba -2 až -3 stupne. Biopredpoveď zostáva na dvojke a to je slabá až mierna záťaž. Posledný novembrový víkend sa bude niesť v znamení zamračenej a hmlistej oblohy, z ktorej môže slabo mrholiť, niekde aj mrznúco, a to najmä na západe. Vyššie polohy budú mať zväčša polooblačné počasie. Aj prvé decembrové dni sa budú niesť v podobnom duchu, takže nás zatiaľ žiadna zmena nečaká. Cez deň má byť chladno, a to od -1 do +5, možno až do +6 stupňov. V noci už rátajte s teplotami pod nulou. A na záver sa pozrieme aj do Európy. Pobrežie Španielska bude zajtra oblačné s prehánkami a búrkami, ale aj s trvalejším dažďom. Teplota vystúpi na 18 až 19 stupňov. Aj v gréckych Aténách sa môžu zajtra tvoriť lokálne prehánky, ale teplota zostane príjemná a vyšplhá sa na 18 stupňov. Sever Európy je chladný, takže napríklad v Helsinkách sa bude teplota pohybovať okolo nuly a počasie má byť spočiatku hmlisté a neskôr slnečné. Podobne má byť aj vo Francúzsku, teda po rozplynutí hmiel tam očakávame slnečné počasie. Teplota vystúpi na 12 až 20 stupňov. V Londýne bude zajtra slabo pršať, a to pri teplote 13 stupňov. V Karibiku zajtra očakávame nielen prehánky a búrky, ale aj výdatný dážď. Teplota vystúpi vysoko, a to na 25 až 33 stupňov. Tak to je už posledná informácia z dnešnej predpovede počasia. Ja pridám ešte informácie o večernom programe na Markíze. O 20:30 vysielame rodinný seriál Búrlivé víno a o 21:40 pokračujeme s reality show Farma. Ja vám želám ešte pekný večer a dovidenia.